čakáte bezduchý rozhovor? Máte smolu. Toto bude duchaplná jazda s mojimi magentovými kolegami. Vítajte v Spirit Taxi! Dnes na ceste s Dominikou. Čau, Spirit, teba by som tu nečakala. Váš kočiar práve dorazil. Tak, kam pôjdeme? Do Tčka, ponáhľam sa do roboty, šlepni na to. Šliapnúť na to síce nemôžem, ale pozri, viem šoférovať aj bez nôh. Čo potrebuješ ty na to, aby si zvládla robiť svoju prácu? Tak moja práca je hlavne o ľuďoch. Musím byť určite komunikatívna. To ide vlastne ruka v ruke s otvorenosťou. Musím byť taká precízne hravá pri plnení taskov. Ja sa veľmi rád hrám, ale nie až tak precízne. Čo vlastne znamená tá precízna hravosť? Precízna hravosť znamená, že musíme byť takí detskí. Musíme sa v tých taskoch vyžiť, musíme tam dať ku seba. Musí to byť pekné na pohľad, zaujímavé, ale určite sa nemôžeme baviť len o hravosti. Určite to musí byť aj precízne, čiže musíme si dávať pozor na všetko, čo robíme a musí to byť v nejakých štandardoch a v nejakých normách, čiže určite to. Ako dlho si v Tčku? Ja som súčasťou Tčka od septembra 2020, no plnohodnotnou súčasťou som od leta minulého roka, kedy som nastúpila na pozíciu ako full-timer po úspešnom absolvovaní duálu. Vždy som si myslel, že duálne vzdelávanie je, že musím čítať 2 knihy naraz. Vysvetlíš ľuďom, čo to znamená? Duálne vzdelávanie je veľmi dobrá forma štúdia, kedy človek sa nielen učí tie teoretické veci, ale rovno ich aplikuje do praxe, aplikuje ich do tímu, kde praxuje a snaží sa skillovať aj po tej praktickej stránke, čo vnímam ako veľmi veľké pozitívum. Že bolo super sa počas duálu učiť a dostávať ešte aj štipko? Samozrejme. A nielen štipendium, my sme dostávali dokonca zaplatené za prax v tíme, kde sme sa vlastne učili a skillovali, tak sme mali za to normálne zaplatené. Aha, Spirit, náš autobus! Tak ten náš bus je strašne super! Že? A ja mám za sebou duálne vzdelávanie. Dokonca sme boli spolužiaci. Pamätám si ťa, ako si tam medzi všetkými žiarila. Je to možné, ja ti nejako nevnímam, nevnímala som ťa počas duálu, ale keďže si vyštudoval duál, tak určite vieš, že je to neskutočná zábava a je to super spôsob, ako sa dostať do IT spoločnosti bez nejakého veľkého IT backgroundu. Ty máš ale nohy až po zem. Aké s nimi robíš kroky preto, aby si sa posúvala vo svojej kariére? Tak určite môj prvý krok bol ten, že som si podala prihlášku na duálne vzdelávanie po strednej škole. Skillovala som sa, učila som sa tie 3 roky, pracovala som na departmente, kde aj momentálne pracujem. A ty prečo vlastne chodíš do roboty? Ja by som najradšej iba spinkal doma. Tie IT projekty sú asi zábava, čo? Bavia ma projekty, hlavne tie kreatívne, kde sa viem vlastne prejaviť, kde viem nechať trošku svojej osobnosti, trošku svojej fantázie a spraviť ten projekt zaujímavejším, ako je očakávané. Čo máš najradšej na práci v Tčku? Tak Tčko je super v tom, že má super ľudí. Určite sa v Tčku každý nájde. Aj každý si nájde to svoje, každý sa vie nejakým spôsobom prejaviť, každý vie zažiariť. Viem, o čom hovoríš, veď ja žiarím celý čas. Vieš, čo ma v Tčku baví? Lietať po chodbách našich kanclov. Strašná sranda. A ako sa dokážete v práci zabávať vy? Tak máme gamingovú roomku, čo je veľmi zaujímavé a veľmi dobrý spotík na odreagovanie sa. Tam sa vieme vyblázniť či už na formulkách alebo na stolových hrách, čiže toto je úplne mega.
a väčšinu času v office tvoria kávy, určite nadväzovanie nových priateľstiev, či už, alebo spoluprác. Tak kaviareň sa stáva takým mojím druhým domovom, keď zavítam do ofisu raz za čas. Neuveríš, raz sa mi stalo, že som na mítingu začal strašne koktať. To bol ale fail. Stal sa aj tebe nejaký trapás? I na jeden si teraz spomínam a to bolo shodou okolností na hodine. Mali sme prvú hodinu, bolo leto, ja som došla na hodinu s nanukom. No lenže čuček nechcel, tak som sa potkla na zemi a ten nanúk letel cez celú učebňu a potom som to vlastne musela drhnúť po vyučovaní, takže toto. A odvtedy vlastne mám prezývku, že lietajúci nanúk. Ty máš u nás akú pozíciu? Moja pozícia je sales manažer. Čiže ty si niečo ako predavačka. Čo predávaš? Tak predávajú sa rôzne servisy, rôzne produkty, ale konkrétne ja nepredávam nič. Stretla si sa aj ty v práci s nejakou netradičnou požiadavkou? Musím sa priznať, že netradičné požiadavky nedostávam, avšak sú samozrejme lepšie aj horšie dni a z tých horších určite je to, ak príde nejaká taká požiadavka, ktorá mi nedáva veľmi zmysel. No koniec koncov, všetko sa ukáže časom, treba si zobrať nejaký časový odstup, pozrieť sa na to možno z iného pohľadu a vtedy ten človek vidí tie veci inak. Zvykneš na ľudí v práci kričať? Ako reaguješ na nezmyselné požiadavky? Tak kričať nekričím, určite si poviem svoj názor, avšak snažím sa vyhovieť všetkému, čo sa odo mňa očakáva. Možno, ak mi to príde fakt ako čistý nezmysel, tak sa snažím prísť s iným riešením a už je na nadriadenom, že či sa rozhodne ponechať tú požiadavku, ktorá mi pristala do mailu, alebo pozmeniť trošku zadanie a smerovať to niekde inde. Už sme skoro tam. Ani to nebola dlhá cesta, ale zvládli sme ju úspešne. Ako ty hodnotíš svoju kariérnu cestu? Každý deň je pre mňa taký malý úspech tým, že prekonávam svoje hranice, posúvam ich, ale konec koncov som za to veľmi vďačná. Som vďačná za kolegov, ktorí mi veria a ktorí mi posúvajú a motivujú a práve to je vlastne taká cesta pre mňa stať sa možno niekým, kým budem v budúcnosti. Tak to je naozaj super, Dominika! To teda je. Tam je buldoček. Pozri, mám bumerang. To je super. Už som sa bála, že si sa stratil a už sa nevrátiš. Ale my sa radšej vráťme k tebe, Dominika. Ja vidím tvoju budúcnosť celkom magentovo. Vidíš sa ako šéfka Tečka? Tak to je veľmi ťažké povedať, či budem šéfka Tečka. Určite tam je nejaká istá dávka chcenia a motivácie, ale čo chcem, tak chcem byť šťastná a chcem sa vidieť možno v inom svetle, ako sa vnímam teraz. Chcem byť na inej úrovni, čo sa týka rozvoju, čo sa týka osobnosti a chcem vlastne robiť prácu, ktorá ma nie že len baví, ale ktorá ma naplňa. Spirit, a ty mi vieš dať nejaké tipy a triky na to, keď som nejakým spôsobom vyčerpaná, ako vniesť do tej práce tú energiu, ktorá mi momentálne chýba? Teraz počúvaj, dám ti svoje spirituálne myšlienky. Nepristupuj k práci bez ducha. Naďalej spoznávaj a šír tímového ducha. Vieš, ako najlepšie využiješ svoj voľný čas? Duchaplne! A sme tu. Veľa šťastia, slečna Dominika. Ďakujem krásne, Spirit, bola to pecková jazda a prajem ti veľa nalietaných kilometrov. Čauko! No čo, veď aj ja sa môžem spíriť. Bu.